podobne, že alebo je tvrdá gulka, ona vytlačí rybu z háčka. Nie, nie, ale to bolo tak... Na ulici som cítil ten odpor. Čo tam je? Čo tam je? Voláka dičina! Voláka dičko, téka! To je na hudbu! Nemôžem utekať. Chodte. No, tak išli sme z duelu. A išli sme pomaličky k farme, ku bráne a už sme počuli riadnu hudbu. Tak ja som sa už rozutekala, že čo sa bude diať, že či tie návštevy alebo niekto nás čaká s takým prekvapením. A prídeme dnu a skupina Mafia Corné nás čakali s hospodárom. To bolo úplne úžasné. No už keď sme sa blížili k bráne, tak bolo počuť hlasnú hudbu z kuchyne a nevedeli sme si vysvetliť, že z čoho to vychádza, a keď sme otvorili dvere, tak ma absolútne nezaujímalo jedlo v prvej sekunde, ale jednoducho som si všimol, že máme hostí, bol tam Martin, bol tam Mafia Corner a bola tam spevačka, ktorí nám okamžite spravili náladu, ja neviem, fakt šibnutím čarovného prúdika, sme sa všetci začali krútiť vo víre tanca, spievať a bolo to veľmi milé, lebo cítil som uvoľnenie. Dovolte, aby som vás privítal. Síce dnešný váš výsledok bol taký jemne rozpačitý, ale to ale bolo. Ale uspokojí. Pred nami je nová etapa, pred nami sú posledné 2 týždne. Od zajtra začnú návštevy. Takže aby ste boli správne naladení, tak som si dovolil vám zavolať Mafiu Corner a Steffi! A ešte pozdrav! Steffi! Takže zábave už nič nebráni. Takže ešte raz vás tu vítame. Pripravili sme sa nejaké songy samozrejme pre vás. A vy sa kľudne môžete baviť, pretože vraj vám to dosť chýba na tejto farme. A skúsime, viete čo najprv? Ja skúsim niečo, že my sme a vy budete farmári. Veľmi ťažká vec. Skúsime to spolu. Poďme na to! My sme farmári. A zatlieskáme si všetci farmári a poďme na to, Mafia Corner a Steffi, kľudne, poďte so mnou. Sú, jenka nie si silná, ani tenka si tak akurát. A preto ťa mám rád, a výška máš ako tá rúža, potrebuješ už len muza, ak má rada vás. Ruky hore, ten farmár, poďme! Sú, nie si silná, ani tenka si tak akurát. A preto ťa mám rád. Tak jasné, ja mám rád zabavu, ja milujem jednoducho ľudí a toto je môj šialok kávy. Takže na mne to bolo aj vidieť a ja som jednoducho prepotil to tričko za prvých 5 minút a potom jednoducho som sa šantil. Hej, kričíme hej! Ko, na tú sejku stronu, no. Hej, cunu. Ešte raz, čo ne zame? Matejko, ko. Hej, zahraj mi na sejku. Hej, na tú sejku stronu, no. Hej, cunu. Pár obrovský potlaj spela, všetky. Ďakujeme za malé uvítanie. Môžeme si pripiť. Presne tak. Čo vy na to? Chcelo by to nejaký pripitok? Áno. Tak šup sem s ním, ja som sa postaral o to, aby bolo čo? Vy sa postarajte o to, aby bolo v čom? Návrat z duelu bol úžasný, pretože nás čakala hudba a živá hudba a strašne veľa jedla a alkoholu. Farmári, priatelia, na tie krásne, ale aj náročné 2 týždne, ktoré nás čakajú. A ďakujem. Ďakujem, Bubkovia. Čaute. A všetkých vás opäť rád vidím. Aj mňa. Vítaj doma. Aj mi teba, Martin. Ďakujem. Zábava bola fajn, ostatní si užili, tak to je super. Ja si užijem na budúce. Ja by som ťa dievča ľúbil, keby si sa trošku smiala.
mi máš, je stále máš. Celý deň voláš tú tvár. A poďme stali. Hey, hey, ja vieš dobre, že nie som skúpy. Na pohľady, ktoré pália. Skús usmiať sa. Veď je to... Pomne, pomne! Raz, dva, tri, a... Smiech, je strašne ti líčka. Smiech schová žiaľ. Do tvojho sníčka dá ti dar. Je dar, ktorý v nás rozhojňa čar na smrť. A ešte raz, pomne! Hey! Smiech, je zohreje ústa. Smiech je náš dáš. Žiaľ, smrť na ústa. Nech tedy rád. Kapela chýrna, čadá svoj srdc. A ten poštár? Ja som ho čítala, čítala. Za sisi, trhala, trhala. Poštári, spívame! Za more, za more, za more. Tebe je hej. A idem ďalej. Ja som netušil, že bude vo mne až taká veľká radosť, aká vo mne vybuchla aj pri hudbe, aj na nadvorí, aj všade. Ja som sa z toho fakt tešil ako malé dieťa. A zrazu mi bolo úplne jedno, že tancujem, že sa na mňa ľudia pozerajú, lebo toto vonku neznášam. Fakt najradšej tancujem v tme alebo doma. Ale ja som sa proste uvoľnil. Obrovský modler sme vás! Majte sa tu krásne, Parma! Ideme ďalej, ahoj! Ďakujeme pekne, majte sa! No, oveľa lepší hudobný výber, než ste predložili. Pre mňa osobne. Možno aj pre niektorých viacej tiež. Nechajte predstaviť, čo ja znamená. Ja sa státe zopravať. Ja sa státe zopravať.